môžeme, myslím, v našom programe pokračovať ďalej. Je výhoda mať výhodu domáceho prostredia. Ja som presvedčená, že na 100% využije aj pani profesorka Mária Uramová, dekánka Ekonomickej fakulty Univerzity Mateja Bela tu v Banskej Bystrici. Takže nech sa páči, máte slovo. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi čo najsrdečnejšie v mene svojom, v mene vedenia fakulty, učiteľov, študentov, všetkých privítať na dnešnom podujatí. Zaželať nám dobrý pocit z dnešného dňa, najmä v tom, že sa zamyslíme minimálne, príjmeme niektoré informácie a budeme uvažovať o tom, čo je vlastne problém, a či tento problém je len problémom niekoho iného, alebo je problémom každého z nás. Vítajte na pôde Ekonomickej fakulty. Dovolte mi povedať len pár slov ohľadom možno myšlienky. Nebudem sa vracať až do niekoľkých mesiacov dozadu alebo roka, kedy sme ako fakulta ekonomická v spolupráci s viacerými partnermi začali uvažovať o otázke a probléme, s ktorým sa stretávame, a to je problém, nazveme ho zjednodušene chudoby, problém rovnosti, problém efektivity, problém etiky, problém ďalšieho ekonomického alebo širšie sociálno-ekonomického a najmä udržateľného rastu. Nesmelo sme pristupovali k myšlienke a k rozhodnutiu, či na to máme, aby sme sústredili na jedno miesto a v jeden deň vzácnych hostí, odborníkov na danú tému, ktorí by mohli a mali čo povedať najmä mladým ľuďom, to znamená našim študentom. Myslím si, že takýto pokus nás zároveň aj zaväzuje. Pevne verím, že priebeh dnešného dňa, najmä jednotlivé vystúpenia, prednášky, skúsenosti, postrehy jednej i druhej strany nás posunú v tom vnímaní problému chudoby a ďalšieho rastu o kúsok ďalej. Zavezuje nás to k tomu, že ak sme raz pristúpili k tomuto problému a pokúšame sa dať istý návod na jeho riešenie, že ho neopustíme, že to nebude len raz, ale že sa budeme vracať v iných súvislostiach opätovne k jeho riešeniu. Chcem veľmi pekne poďakovať za pomoc partnerov, za obrovskú ústretovosť, ktorú prejavili, a za ich osobnú participáciu na tomto významnom podujatí v danom roku. Nie len pre fakultu, univerzitu, ale aj pre región Slovensko a určite aj medzinárodný kontext. Výzvy bývajú rôzne. Vnímame medzery, vnímame krízu, vnímame tlaky, ktoré nám dáva každodenný život a v ktorých sa musíme rozhodovať. Tie rozhodnutia nebývajú ľahké. O tom hovoril čiastočne aj pán prorektor Nedela. Ja chcem vyzdvihnúť najmä pozíciu študentov. Študentov najmä v tom, že prevzali, tak povediac, dobrovoľne istú výzvu ešte pred rokom, alebo je to viac ako rok, skupina študentov, ktorá sa podujala nejako reagovať na problém chrípky, Ukrajiny a tak ďalej. Urobili zbierku, chodili sme popri nich, tak povediac, a s takým nejakým, čo to tu robíte, choďte radšej si zarobiť vykladaním vagónov alebo roznášaním pošty, tu marnite čas, nie, ustáli to, verili myšlienke, úspešne završili túto zbierku, odovzdali sme ju na veľvyslanectve v Ukrajine a bol to možno prvý počin, ktorý nás aj ako učiteľov ubezpečil v tom, že sa oplatí bojovať a prejavovať istým spôsobom svoju ľudskosť, svoju humánnosť,
svoju toleranciu a možno nie ten egoizmus, individualizmus, ale takú súdržnosť, spolupatričnosť s tými, ktorí sú síce ďaleko, ale v globalizovanom svete sú nám veľmi, veľmi blízky. Bol to impuls a ja pevne verím, že v pokračovaní týchto ideí a myšlienok študenti, samozrejme spoločne s nami, ale s ďalšími partnermi, budeme pokračovať a budeme, tak povediac, vstyčovať vyššie tú vlajku, ktorú zahajujeme dnes a s pomocou našich partnerov a vzácnych zahraničných hostí zvládneme v postupnosti krokov reagovať na jednotlivé výzvy a otázky celého sveta. Vítajte, cíťte sa tu veľmi dobre a srdečná vďaka za to, že ste prijali naše pozvanie. Ďakujem pekne.